dolávačka. Badáš a ja teba. To sa viacej zľakne. To sa viacej zľakne, no. To musí dostrihať. Ja, ale pod vodou, všetko má jednu rybu. Tam je ruka, vidíš? No, veľa. Zamotalo, že? Vidíš, je chytený, do licnej kosti. Na kost. Takže on zrobil lístko a preto tak ide. Do kryva mu. Krásny. Pod oko. Do oka. Šani, ukáž sa. Zdvihni kapra vyššie. Vysis. Kaporís.